Trichínlóza, ktorú spôsobuje mikroskopický parazit Trichinella, je ochorenie prenášané potravinami, ktoré sa často prenáša konzumáciou nedostatočne tepelne upraveného mäsa. Trichínlóza sa môže vyskytnúť u každého, kto konzumuje surové alebo nedostatočne tepelne upravené mäso z infikovaných zvierat. Hoci väčšina prípadov pochádza z nedostatočne tepelne upraveného mäsa diviny, trichínlóza môže vzniknúť aj konzumáciou výrobkov z bravčového mäsa. Parazita môžu prenášať rôzne zvieratá vrátane ošípaných, psov a voľne žijúcich druhov. Príznaky, ako napríklad hnačka a nevoľnosť, sa prejavujú 1 až 2 dni po konzumácii infikovaného mäsa. Horúčka, bolesti hlavy, zimnica a bolesti svalov sa môžu objaviť 2 až 8 týždňov po infekcii spolu so zriedkavými komplikáciami, ktoré postihujú srdce, mozog a pľúca. Diagnostika trichínlózy zahŕňa prítomnosť príznakov, pozitívny krvný test na trichinély a anamnézu konzumácie surového alebo nedostatočne tepelne upraveného mäsa. V niektorých prípadoch diagnostika zahŕňa vyšetrenie malých fragmentov svaloviny pod mikroskopom, aby sa potvrdila prítomnosť parazita. Komplikácie sú síce zriedkavé, ale môžu byť smrteľné. Prevencia trichínlózy spočíva v zabezpečení správnej tepelnej úpravy výrobkov z bravčového mäsa. Na záver by sme chceli povedať, že je potrebné byť informovaný, dôkladne pripravovať mäso a zabezpečiť si bezpečný kulinársky zážitok.